Ako to vyzerá doma u jedného z najbohatších Slovákov? Dnes to zistím po boku Zoroslava Kolára, takže pomená to. Dobre, takže tie raňajky, takže čo to bude? Nejakú pražnicu. Praženicu, normálne klasickú praženicu, Klasická. miešané vajíčka. Okay. Z 2 vajíčok poprosím. Vajíčok. Sa ešte pochválim, ja tu mám svoje vajíčka a môj správca dokonca vymyslel takú vec, že máme takú pečiatku a tie vajíčka si označujeme, že to sú naše. A ty chováš tie sliepky, hej? No, chovám. Dneska je to také veľmi jednoduché, pretože pôjdeme sa tam pozrieť, ak ťa to zaujíma. Jasne. Ja som tu mal kedysi, keď to bolo ešte podľa zákona dovolené, levov. 2 levice, oni boli v takej obrovskej klietke. A ja som ich púšťal aj do parku, lebo som sa s nimi zabával. A keďže potom som ich podľa zákona musel presunúť do Malkia parku, tak dneska ten priestor využívajú sliepky. Varievaš často? Či vôbec? Vieš čo, ja nevarím, pretože nemyslím si, že by to bola až taká veda. A na druhej strane ja to považujem trošku za takú stratu času, lebo musíš ísť do obchodu, musíš nakúpiť, naložíš to do košíka, naložíš to do auta. Potom prídeš domov, musíš to vybaliť, vytriediť, vyložiť, uložiť do chladničky. Potom ideš variť, tak to musíš zase nakrájať, očistiť, urobiť s tým kopec vecí. Potom varíš, trápiš sa s tým pár hodín, potom to za pár minút zješ a potom ešte musíš umývať riad, čistiť všetko okolo toho a podobne. Ja si myslím, že pre mňa je to strata času pri mojom vyťažení, ale keď už na to príde a niekedy má syn chuť, on ináč, ten mladší syn najmä, miluje špagety, neviem prečo práve špagety, tak to asi všetci vedia, že to naozaj nie je žiadna vec.